Ahojte, Lubož Geleta, Tesla Model 3, elektromobilita. O elektromobili som sa zaujímal už ako dieťa, už asi v roku 1990. Spýtal som sa otca, prečo neexistuje elektrické auta, auta na elektrický pohon. Odpoveď neprišla. Už v tej dobe mali elektromotory úplne špičkové parametre, od nulovej otáčky plný krútiací moment, akumulátory samozrejme neboli na tej úrovni, tento dojazd by bol veľmi slabý na tých autách, ale keby chceli, zlepšili by to. Doba sa zmenila, elektromobily dnes majú cez 600 km a prichádzajú elektromobily s dojazdom cez 800 km. Ja som sa zameral na čistú elektromobilitu a budem prinašať videa len s čistými elektromobilmi. Nadviazal som spoluprácu s Jaguárom, s Hondou, s s Renaultom a snažím sa nadviazať spoluprácu aj s inými automobilkami. Moje videá sú v Slovenčine, som Slovák a žiaľ po anglicky neviem, dúfam, že sa to v budúcnosti zmení ale všetky svoje videá budú s titulkami. Dám si tú prácu, preložím kompletne všetky slova, ktoré poviem, budú v angličtine, tým sa snažím vyhovieť aj ľuďom, ktorých elektromobilita zaujíma, no rozumejú príklad len anglicky alebo aj anglicky a nerozumejú slovensky. Týmto sa, sa budem snažiť vyhovieť kompletne všetkým divákom a všetko, čo prinesiem, hovorím, bude sa to týkať výlučne čisto elektrického pohonu. Budem veľmi rád za každé zdielanie, prípadne like, môžete komentovať, veľmi rád sa tam vyjadrím k akejkoľvek otázke, ktorá sa týka čisto elektromobility, prípadne veci s tým súvisiace. Pekný deň vám prajem, ahojte!